Ale my teraz budeme pokračovať a ďalšími účinkujúcimi teraz príde duo a budú spolu robiť duet, dámy a páni, Šimon a Gregor Hološkovci. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer, priatelia. Tak, myslím, že je najvyšší čas na to, hoci sme len začali, aby sme vám povedali, keď už je teda reč o stand-up comedy alebo nejakej show, o koho vlastne ide. Tak teda, keď má niekto robiť show, tak má byť komik. Preto ste si zaplatili, aby ste sa tu bavili, nie? Vidím tam, slečna je veľmi znudená. V pohode. OK, tak my sme si teda s bratom, predstav sa Gregor. Dobrý večer, moje meno je Gregor Hološka a som komik. A ja som komik. OK, no tak sme si pripravili také základné typy komikov, ktoré môžu prísť na javisko, a aby ste mi vedeli rozoznať, teda príde niekto ako komik, však to môžete aj vy. Tak teda rozoznávate, že príde amatér, príde herec, alebo teda komik, a príde naozaj génius, fakt akože, ktorý to ovládá, ktorý vás dostane proste z tých sedačiek, že wow, preto to sme tu. Takže začal by som typ komika číslo 1. Na javisko prichádza nesmelo a bojazlivo. Nohy má drevené. Väčšinou sa mu trasú v kolenách. Bohužiaľ už oslovenie publika býva väčšinou veľmi trápne. Pardon. Typ komika číslo 2. Prichádza na scénu sebavedomé a isto. Väčšinou ide o taký káder, že nemá problém odpáliť akýkoľvek zážitok. Nemaj strach a upokojaj svoje mäkké srdce, veď sa nič nestalo. Stalo? Nie! Zachránil som ich všetkých kvôli tebe, dcérenka, čo nevieš, odkiaľ sem zablúdil tvoj otec Prospero, nevieš, kto vlastne som. Raráškovia z hôr a hájov, riek a jazier, aj vy, čo vrháte sa za Neptúnom, keď cúva z brehu, hoci ste slabí, s vašou pomocou som poludňajšie slnko zatemnil a do hôr som zahnal mocné vetry, s koreňou som vyrval borovice a cédre. Môj pokus vyvrcholil, moje čary fungujú, Ariel mi slúži, čas vzpriamený ťahá kráľu, koľko je? Stačí, evidentne stačí. Tento typ komika, samozrejme ide o intelektuálne zdatnejšieho človeka. Využíva viacero spôsobov, aké takéto super publikum dokáže zabaviť. Napríklad, využíva svoje telo. Sekundu. Niekedy šokuje. Nefunguje. OK. No. Alebo forsíruje humor. Zaspej sa do piče! Tak sa zaspej! Alebo je prirodzený. Tak napríklad vodič prejde na červenú. Neviem si to teraz zapnúť. Potom. Tak vodič prejde na červenú a zastaví ho policajt. Nie? A pán vodič, viete, akého dopravného priestupku ste sa dopustili? Viem, mám
vypité. No a komik číslo 3. Ten pravý, ničím nefalšovaný komik, ktorý je vtipný už len svojím pôsobením na javisku, ktorý vás fakt dostáva do tranzu. Vytrhá vás zo sedadiel. Vážení priatelia, nechajme sa predstaviť. Pardon. Prekvapiť. Dámy a páni, nechajme sa niekým prekvapiť.